Takže priatelia, úplne nová informácia. Odštartuje Vreky s Bavoráčikom, hneď ako si nájde talizman, ktorý mu určite padol pod plynový pedál, a to by nesel. A 3 dvojice aut budú ešte odštartované, potom rozoberáme trať a ideme na drift show. Takže tí, čo papajte nejakú klobinu polkilovú v bufete a chcete vidieť Nora s jeho autíčkom a pána Ježka osobne, ako nám to tu zgumujú a pomalujú, tak sa môžete pomaly sústredovať sem, lebo odštartuje nám Breky s jeho Bavorákom, 3 dvojice aut a potom ideme rozoberať trať a ideme na drift show. Ešte zistím, že či niektorí jednotlivci budú mať tú možnosť sa aj previesť, či bude aj drift taxi, nemám ešte takéto info. V Bolkovciach takáto možnosť bola pre VIP hostí. Aha, neviem, či to môžem povedať do éteru, ale poviem. Odpadol mu plynový pedál. Ale urobili to, pozrite. Určite ten plynový pedál momentálne na mieste. Ono, nebolo to úplne, že doslova, je tam samozrejme špeciálna úplava, jedno vodítko odpadlo dole, pretože bolo slabo zaistené. No, nemáme tu síce Uja DJ, ale voľa, kedy som to robil 14 rokov. Ja tú muziku dám originál troška tichšie, aby sme si mohli vychutnať to, čo chceme. Takže troška odmlčím hudbu a teraz nech sa rozospievajú koníky. Takže momentálne vo východnej Európe najrýchlejší Bavorák na scéne. Uvidíme, či zalepí. A bolo to podstatne lepšie. Uvidíme, akú rýchlosť dosiahol, pretože na 201 metrov v Bolkovciach to bolo 198, teraz 223 a čas 11:28.